Kedy konečne začne Smer riešiť ľudí ako Naď a Heger? Porušujete všetko, čo ste slúbili? Ak Eštok nie je schopný viesť ministerstvo vnútra, je povinnosťou pána Fica vymeniť ho za niekoho kompetentného. Neviem vám klamať, iba povedať, že áno, v prípade, že by sme odvolali Matúša Šutaja a Eštoka, tak tá koalícia padla a ide sa do predčasných volieb. Ľudia si musia uvedomiť, že strana Hlas mala na stole ponuku a boli predstavitelia Hlasu, ktorí chceli, aby sa išlo už v roku 2023 do vlády s Progresívnym Slovenskom. Mali slúbenú funkciu premiéra, mali slúbenú funkciu ministra vnútra a hovorím, niektorým vnútri tej strany sa to pozdávalo a myslím si osobne, že niektorí sa naďalej tejto myšlienky držia, že možno po nasledujúcich voľbách by si vedeli predstaviť aj takúto koalíciu. Takže logicky sú rozhodnutia, kde nevieme sa s nimi vysporiadať ani v rámci parlamentu, že teda človek, ktorý preukázateľne nosil hotovosť v igelitovej taške na kandidatúru na prezidenta Procházku, je teraz aktuálne podpredseda parlamentu hlasmi Hlasu. Bohužiaľ tak to je. Takže neexistuje realita, kde odvoláme Matúša Šutaja a Eštoka a koalícia bude pokračovať a Robert Fico bude ďalej premiér. Proste nie. Taká je realita parlamentnej demokracie. Rovnako evidujete asi, čo sa deje aktuálne medzi Andrejom Dankom a Tomášom Tarabom, kde musím povedať za Smer, že za nás je Tomáš Taraba pomerne funkčný minister. Áno, pristali mu na stole kvôli plánu obnovy nezmysly ako zonácia národných parkov alebo výstavba veterných parkov, s ktorou sa myslím vysporiadal veľmi, veľmi dobrým spôsobom. Bolo to naše rozhodnutie, aby vždy mala samospráva jednotlivé obce a župa, kde by mal takýto nejaký park vyrásť právo veta, takže neexistuje, že sa tu postaví niečo bez súhlasu ľudí, čo niečo, čo sme tam dodali my. Napriek tomu Andrej Danko cíti, že je ho potrebné na posledný rok vymeniť. Takže to sú žiaľ politické hry, za ktoré trpí aj Smer presne takýmito otázkami. Ale aby to nebolo iba o Matúšovi Šutajovi Eštokovi, naozaj treba povedať, že pánom prípravného konania je prokurátor. Prokuratúra je nezávislá štvrtá zložka moci, ktorú nemá politika pod kontrolou, vynímajúc fakt, že volí generálneho prokurátora, ktorého ale následne bez ohľadu na zlyhanie nevie odvolať. Takže čokoľvek by aj polícia robila, tak keď raz prokurátor odmietne podať obžalobu, tak proste sa s tým nevieme vysporiadať. A videli ste prokurátora nemenovaného, ako si spravil tlačovú konferenciu a hovoril o tom, že Jaroslav Naď je výborný hospodár a že to rozhodnutie darovať všetky veci bolo vlastne správne a že musí odmietnúť toto obvinenie zo strany štátneho tajomníka ministerstva obrany, alebo konkrétne ministerstva obrany pod vedením Roberta Kaliňáka, pretože veď nám to bude preplatené z európskych financií, čo sa ukázalo, že nie je preplatené. Takže ministerstvo sa odvolalo, doplnilo to trestné oznámenie, ale bohužiaľ v roku 2023 ste vymenili politikov, ale nie policajtov, nie prokurátorov a nie súdy. To sme sa